Boris, čaute. Čaute. A dneska ja ho naučím Willy. Mňa naučí Willy. Nevie ho vôbec. Kamo, ja som Ukáž sa... nám tvoje Willy. Dobre, idem vám... Prvý pokus, hej? Ja idem dať prvý pokus, Willička. Už si mi znala, že si musím dať na dvoj. No. No poď ešte, skús. No. No a ja ho Willy naučím takto. Tu máš kameru? Nejde mi to vôbec. Máš kameru. A ja ho Willy naučím takto. Pozeraj. Tento tu čavinko má YouTube kanál, že Gays Gang Gang Gang. No a možno si to zmením, ale... Aj tak, keď budete dávať, že Gays Gang Gang Gang, tak vám ho tam nájde, hej. To vlastne je tak spravené. Tak ja dúfam, že ma dneska tento profesionál to naučí mega dobre. Že to proste budem vedieť. No a môžeme začať. Tak daj mi niečo, že čo by som mal spraviť ako prvé. Prvé? No. Celkom asi dobre, nevieme. Ja myslím, že možno aj hej. Potom, ako v mojom tutoriáli. Áno. Takto. Áno. Toto spravíš. Kopni hlavačkou, potom pravačkou. Zahneš si a vystriednej ruky. Juja, ja som pozrela taký tutoriál, že mám mať pedále inak. No dobre, tak ja to teda idem skúsiť. Tu máš kameru a natáčaj ma. Tak, aký prevod si mám dať? No, ty máš iné koliečka, takže ako je tebe dobre? Je to kokot. No, poď. Poď. Poď to dáš. 3 šlapy dáš teraz. Ale akože fakt 3 šlapy nedáš. Poď, snaž. Ja neviem, ja to robím prvýkrát. No dobre, tak druhú vec. Ale nenatáčaj to na krivo. Druhú proste. vec, No. akú ti poviem. No. Máš kameru. Díky. Takže druhá vec je, že to je tak pomaličky celkom. No. Aha. Nechoďte tak rýchlo, fakt, že stojte na prvom pokuse. A vlastný balans držíte, že prvá vec takto, že máte tak nejak volám, že sa one a potom druhý balans môžete aj takto, že idete a takto kolena vlastne vytáčate sa všelijako, neviem, hej. Áno, no. Celkom pomáha, ale neviem jak pri vás. Spravite to. Počkajte. Tak chyť mi kameru. A ja to idem skúsiť. A teda máme... Dám si takto, že si to vybrzím. No to nemusíš, ale musíš ísť sadnúť. Sadni si, fakt. Je to lepšie, keď sedíš. Len ja sa neviem vyťahnuť, keď si mi takto. Okay? Môžem sa postaviť a tak si sadnúť? No áno, tak. No. Tak to nejde. Poď, teraz dáš nejaký... Počkajte, musím si nastaviť kamerku. Poď, teraz dáš nejaký pekný. Mám fakt dať, ja sa snažím. Tak daj. Dali ste like, tak teraz to dá. Oho! A keď si sadneš, pôjdeš ešte lepšie. No. To bolo zatiaľ moje najlepšie, hej, to sme už trošku trénovali. Možno si daj o jeden väčší pedál, ale väčší prevod. OK. Uvidíme, ako dobre sa viem vypapnúť teraz.
A skús ešte namier na mňa. Máš kameru? No. Počkej. Ako brzdí? Alebo ako aby si nespadol? Prvá vec, môžete si skúšať. A úplne tam proste takto zatlačíte brzdu. A druhá vec je, že toto vlastne idete vyli a potom vlastne ak idete spadnúť, tak normálne spravíte toto. Takže idete z toho fejku a skúste to trošku na tráve robiť. Ideme s Maximkou na trávu to skúsiť. Nie, ostávame na betóne, chalani. Bojíme sa, že sa vám dačo stane. Keď sa bojíte, tak na trávu, ale ja som debil, čiže ja ostávam tu. Ja si musím ísť pozrieť ešte jednu vec. Takže tu máš na chvíľku. Ideme s Maximkou na trávu to skúsiť. Nie, ostávame na betóne, chalani. Bojíme sa, že sa vám dačo stane. Keď sa bojíte, tak na trávu, ale ja som debil, čiže ja ostávam tu. Ja si musím ísť pozrieť ešte jednu vec. Takže tu máš na chvíľku. Iba im pozrieť, či mi takto nevolal. Daj, díky. Má tu dohodnuté nejaké čaje, že mu tu majú prísť, že vraj. A že sa idú tu trošku robiť také zábavky menšie. Natáča to na YouTube a tak. Si tu zatiaľ dropnem tento drop. Jo, to vystrihnem potom. Ideme znova. Čo? Ty si strašný unlocker. Môžeme. Tak ešte máš nejaké rady pre mňa? Či už sme prešli všetko? Musíte veľa skúšať. Dúfam, že Maximovi sa to podarí. A musíte skúšať, fakt ja to skúšam, že možno mesiac. Hej. No a teraz ideme ešte benzín. A ideš moc rýchlo. Ja viem, ja brzdím. No teraz si sadol. Ale pritiahol som sa k volantu, to je že aj veľmi zlé. Áno, to je veľmi zlé. Kebyže šlapeš ďalej, tak by si to dal. Áno, to nebolo také ošlapaj, není to úplne ošlapať, ale aj o tom, ako si nakoniec. Hej. Jebať. Ja som si asi veľmi veľa sedol. No, dá sa to. Tak, ak chcete part 2, ja ho to naučím úplne najlepšie, tak zanechajte like a odber. A Chceme dosiahnuť na každom videu 20 lajkov. no, A hlavne môj najväčší challenge bude 20 odberov. no. A môj najväčší challenge bude 100 odberov možno, ale to sa nestane nikdy. No, tak my sa s vami lúčime. Čaute.